Vážení zamestnanci Edenu, učitelia, hostia a moje milovaní spolužiaci. Niečo sa končí, aby niečo nové mohlo začať. Stojím tu pred vami so slzami v očiach a so spomienkami v srdci, ktoré nás spájajú a na ktoré budem dlho spomínať. Koniec misijnej školy nie je len koncom ďalšieho ročníku, ale aj koncom určitej etapy života. Každý z vás ste ma svojou prítomnosťou obohacovali. Najprv sa však vráťme na začiatok. S akými očakávaniami som prišla na misijnú školu? Keď sa môj život obrátil o 360 stupňov, nebeský Otec mi dal túžbu do srdca pre neho pracovať. Vnímala som však, že nie som na Bohu závislá. Túžila som po každodennom vzťahu s našim vykupiteľom. Pri zamestnaní som nemala veľa času, stále som sa niekam náhlila. Umierala som hladom po chlebe života a prahla som po pramení živej vody. Pán Ježiš však povedal: Ja som ten chlieb života, kto príde ku mne, nebude nikdy lačnieť. A kto verí vo mňa, nebude nikdy žízniť. Na misijnej škole som sa ukotvila v Bohu a naučila som sa spoliehať sa na Neho v dobrom aj zlom, ako sa hovorí. Poznala som milujúceho, starostlivého, láskavého, trpezlivého Spasiteľa, ktorý súciti s mojimi slabosťami. Pomáha mi v súženiach, dáva pokoj v obavách, povzbudzuje vo výzvach, radí v životných rozhodnutiach. Pochopila som význam a dôležitosť života v Duchu Svetom. Každodenné odovzdávanie sa do Božích rúk, sítenie sa Božím slovom a akú moc má modlitba so zasľubeniami. Na misijnej škole som mohla spoznať aj sestru Ellen White a obľúbiť si jej ďalekosiahlu literatúru, ktorá obohacuje a poznáša telo, dušu i ducha. Dozvedela som sa o jej humore a že obľúbuje ružovú farbu, v čom ju úplne chápem. Teším sa, keď ju budem môcť osobne spoznať v nebeskom kráľovstve. Počas roku som mohla vnímať Božie vedenie, vyučovanie, naprávanie a tiež som si prehlbila poznanie o Božej láske ku každému z nás. V každej vyučovacej hodine bolo množstvo múdrosti, ktoré si so sebou odnášam. Pri práci ma Pán Ježiš učil svedomitosti, pracovitosti, zodpovednosti, trpezlivosti. Vlastnosti, ktoré sám zjavil svojim životom. Naučila som sa, že ak Bohu všetko odovzdám na oltár, získam omnoho viac, aby som mohla ďalej rozdávať. Počas roku som vnímala Božiu milosť a priznanie, keď vypočúval moje modlitby. Odnášam si množstvo skúseností z misie, z každodenného, súkromného i rodinného života. Dovoľte mi spomenúť aspoň jednu skúsenosť z môjho prvého ozdravného pobytu. V tomto období som nemohla dobre spávať a bola som veľmi unavená. Každý deň som sa modlila s Božími sľubmi o silu, múdrosť, robiť masáže a vodoliečby, ktorej sa mi dostalo. V mojej slabosti sa oslávila Božia moc, ako to zasľubuje. Dosť je moja milosť, lebo moja moc sa dokonáva v slabosti. Teda najradšej sa budem chváliť svojimi slabosťami, aby prebývala na mne moc Kristova. Mám srdce plné vďačnosti Pánu Bohu za to, že uschopňuje a posilňuje pracovníkov Edenu a učiteľov misijnej školy Eden v
tomto krásnom diele. Moja vďačnosť patrí Sebastianovi a Monike. Ďakujem za dobre odvedenú prácu pri vyučovaní, za vašu lásku, starostlivosť, trpezlivosť a chápanie v ťažkých situáciách. Romanovi a Halinke ďakujem za vaše láskavé a súcitné rady, chutné recepty, ktoré si so sebou odnášam, za starostlivosť v chorobe či zdraví. Graške, som vďačná za trpezlivosť, keď som zabudla na radnú službu. Tomovi za dobre odvedenú prácu na poli. Ďakujem za výbornú zeleninu a ovocie, na ktoré som si mohla pochutnávať. Moja vďaka patrí tiež všetkým ostatným, ktorí sa podieľajú na práci v sanatóriu a tak svojou prítomnosťou mi spríjemňovali rok v Edene. Ďakujem Bohu tiež za skvelých spolužiakov, od ktorých som mohla sa veľa naučiť. Jarka, ďakujem za tvoju starostlivosť a záujem za spoločné modlitby a rozhovory. Eli, ďakujem, že si ma učila trpezlivosti a súcitu s druhými. Tiež som vďačná za tvoj záujem, za modlitby, za kvetiny, s ktorými si mi chcela spríjemniť deň. Jiří, ďakujem za posilovanie nielen to fyzické, ale aj duchovných svalov. Ďakujem za modlitby, za spoločné chvíle strávení čítaním a zamýšľaním sa nad Božím slovom. Lúčim sa a odchádzam s presvedčením, že najlepšie investovaný čas je rok na misijnej škole Eden. Túto prednosť by mal využiť každý mladý človek. Do skorého videnia v Novom Jeruzaleme.